Ahoj, dneska si nezacvičíme ani jogu, ani HIIT, ale bude to takzvaný, môžeme to nazvať kruhový tréning alebo tréning založený na počte opakovaní. Čiže dáme si zo pár cvikov, ktoré zopakujeme určitý počet krát. Jedno kolo, kto bude chcieť druhé kolo, tretie, piate, je to na vás. Bude to tréning zameraný na nohy a brucho. Takže začneme drepmi a urobíme 10 drepov. Ukážem akých v kombinácii s výpadmi. Čiže robíme drep a výpad. To je jedna repetícia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Dáme sa na zadok a ideme urobiť 10 krát. Ako sa to po slovensky povie? Nazvime to objatie kolien. Čiže vystrieme nohy a spojíme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Dáme si opäť nohy. Ideme drep na jednej nohe. 5x1, 5x2 s polkotúľom dozadu. To znamená raz. Pôjdeme stále tú istú. 2. 3. 4. 5. To isté na druhú nohu. 6. 7. 8. 9. 10. Zase cvik na brucho. Dáme sa do pozície dosky a budeme koleno dávať k lakťu. Pravé koleno pravý lakeť a ľavý lakeť a naspäť. 2 a druhá noha. A zase pravá a ľavá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ešte raz, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre. A ešte jeden cvik na nohy a jeden na brucho, čiže budeme mať 6 cvikov, 3 na nohy, 3 na brucho a potom si to celé zopakujeme. Dáme si široký drep a budeme zdvíhať päty. Čiže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre. A posledný cvik na brucho. Budeme robiť bicykel, ale s rovnými nohami. Raz, 2, každú nohu 10 krát. Čiže napočítame do 25, 6, 7,
10, 12, 14, 16, 18, 20. Prvé kolo za nami. Pustíme sa do druhého. Takže opäť drep a výpad dozadu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poďme objatie kolien. Čiže vystrieme 10, 9, 8, 7, 6, 4, 2, 1. Ideme dreb na jednej nohe, 5x1, 5x2 s polkotúľom. Päť, 4, 3, 2, 1. Päť, 4, 3, 2, 1. Ideme plank. Koleno k lakťu. Jednému aj druhému. Takže 20 krát. Práva, ľava, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 20. Dobre, široký drep so zdvíhaním piet 10 krát. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, a na záver bicykel s rovnými nohami 20 krát. 20. Desať. 5, 3, 2, 1. Ja si dám dneska iba 2 kola. Vy, ak chcete, hecnite sa a dajte si ešte 1 alebo 2. Ak nie, poďte sa so mnou natiahnuť. Natiahneme si stehná a brucho najmä. Čiže sadneme si na päty. Ak to zvládne, ako nízko ísť, tak nízko poďte. Nezabúdajte. Vyjdem zo svojej komfortnej zóny. Vtedy sa to mení. Keby mne toto niekto povedal
pred 5, 6, 8 rokmi, tak by som možno bola rýchlejšie tam, kde som dnes. Ale nevadí, každý má svoju cestu. Toto bola moja cesta a ja sa z nej teším. Lebo cesta je cieľ. A každá cesta je iná. Dýchajte. Mali by ste cítiť, že vám tie predné stehna pekne naťahuje. Vtedy sa naozaj naťahujú, keď je to aj taký nekomfortný pocit. Ešte chvíľu. Dobre, pomaličky sa vrátime do sedu. Nohy natiahneme dozadu, dáme sa na brucho a otlačíme sa do pozície kobry. Natiahneme brušné svaly. V poriadku. Dáme sa na chvíľu do pozície dieťaťa. Ruky necháme vpredu natiahnuté. A z tejto pozície ľavú nohu preniesieme medzi ruky do pozície holuba. To znamená, že sme na hrane chodidla. Koleno smeruje do strany a snažíme sa ho položiť na zem. Čím je bližšie päta k panve, tým je to ľahšie. Nemali by ste byť takto, že si sadnete a tuto ste vytočení, ale táto časť práve by mala smerovať k zemi. A vlastne takisto je tu taký nekomfortný pocit v tom ľavom bedre, ktorý vás ťahá. Ale vtedy je to dobré. Dáme sa naspäť na dlane, kto bol na predlakti a vymeníme nohy. Znamená teraz pravá noha na hranu a tlačíme koleno k zemi. Ale zároveň sa nevytáčame. Hej, stehno ľavej nohy teraz by malo byť rovnobežne s podložkou. Nie, že sa navážime takto na pravú stranu, ale práve naopak, my chceme týmto spôsobom zväčšiť ten rozsah. Dobre, vrátime sa. Dáme sa do pozície na 4 a urobíme chravičku a mačičku. Aspoň 3-krát. Zaprieme sa o špičky, otlačíme do strechy a pomaly prikračame rukami k nohám. Ešte sa vyvesíme. Môžete nohy dať bližšie k sebe. Pomaly sa vyrolujeme nahor. Nádych a výdych. A že cvičenie je za vami a krásny deň pred vami. Ja vám ďakujem. Vidíme sa na budúce. Namastečko, hitečko, opakovanéčko.